Takže čaute ľudia. Jak sa vraví, nevidím od tohto nič. No, jak sa vraví ľudia, prvé video. A všetkým, čo teraz pozeráte, tak všetkým gratulujem. Lebo tí, čo proste pozeráte, tak sa vám zmení život mojimi videami. Pýtate sa, že prečo? No, čo ja viem, to zbadáte vy. Kto vydrží pri mne, bude mať nervy, tak zistí, že prečo. No, a rozhodol som sa, prečo som sa rozhodol natáčať? Lebo plno ľudí sa nebudem ojebávať, čo ja viem, tak možno 5, max 10 kamaráti sa ma zvyknú pýtať ohľadom takto posilky, ohľadom cvičenia, ohľadom priberania a tak všetko, že nejaké rady. A niektorí sa ma pýtali aj na tie videá, čo som voľakedy dal, že prečo, kde sú, čo sa s nimi stalo, až vymazal som ich, že prečo to bolo dobré, všetko bolo dobré, čo si, Magor. Takže dobre, chlapci, tak začnem zase natáčať, no, a uvidíme. A nečakám od toho veľa, aj keď bude také, že čo ja viem, budú ma traja pozerať, akože pravidelne, ale budem vedieť, že proste tým trom to pomáha, tak to budem robiť aj tak, vieš, nejde mi o to vlastne tu teraz spraviť zázraky, ty kokot, že za, čo ja viem, do roka budem 100 000 odberov mať, že chlapci, ideme, tento rok mám cieľ 100 000 odberov, musíme to dať. Nie. To robí Gogomen TV a takí to zvykli robiť. Ja som tu pre iné veci. Jak to pôjde, tak to pôjde. Ale hlavne ide o to pomôcť, aj keď pár ľuďom, s týmito trápnymi videami, čo budem vydávať. Takže akurát som na ceste do posilky, dneska bude tréning zameraný hlavne na bench, ale okolo toho budú aj nejaké doplnkové cviky na triceps, ramena, ešte k tomu. No a uvidíme. Dúfam, že tam nebude veľa ľudí, lebo sa pokrcám. To má veľmi nejako... To bude, vieš, také, prvýkrát ideš natáčať a budú tam ľudia pozerať na teba, že vieš, lebo tam nikto nikdy nenatáča, ja tam dojdem, jak keby som, vieš, neviem. No uvidíme. Dobre teda, chlapci. Čiže dojdem do posilky a ideme na to. Dobre?
keby sa niekto čudoval, že prečo som išiel s takou váhou ako deti na základnej zvyknú cvičiť, jak sa to volá? Telesná, hej? Na telesnej zvyknú s takou na rozcvičku, tak to za to, že v novembri som začal chodiť do posilky, bolo to všelijaké a potom v decembri, januári som sa rozhodol, že idem na vážno, začnem nejaký plán a v tom pláne bolo vlastne, že mám si otestovať maximálky a na základe toho sa budem odvíjať a potom bude tak ten tréning nastavený. No lenže ja keď som skúšal tie maximálky, tak som mal 88 kg, max 90. No a na bench mi vyšlo 105 maximálka, čo je také, že poďme karty hrať s dedom o polnoci, čo je o ničom. No ale mám na to výhovorku. Odkedy cvičím, tak som nikdy akože nesílil tú posilku, len doma som stále cvičil. Čiže teraz som nejak začal. No a za to taký výkon, ale ešte tam je dosť čo zlepšovať sa, akože dosť potenciálu. Dá sa to zlepšiť, lebo veď 105 maximálka, 75% z toho, to je 78, dačo. No a vychádza to na 75 kg, no neviem si tam dať 78. A vidíš, jak sa mi to ako skáče, tých 75 kg. Čiže to, že som to testoval na 88 kg alebo 90 a teraz mám už 96 kg, spraví dosť veľký rozdiel. Ale nemôžem si tam naložiť viac, musím poslúchať plán, no a musím ísť s detskou váhou zatiaľ. A keď sa skončí plán, spravím si nové maximálky, no tak budú iné veci sa diať. Dúfam. Dobre, ideme ďalej, lebo už kokotiny trepiem. Vidíte aj tento bench s vystretými nohami, 60% z maximálky. Nemalo by to ísť tak ľahko, rýchlo. Čiže už podľa toho, tohto všetkého, už podľa výkonu v tej príprave môžete vedieť, že či padne nejaké PR-ko alebo nie. Ja si myslím, že na benži mohlo na konci po 12 týždňoch tých 115-120 kg. Keď sa to nestane, tak začnem tu hulákať a vrieskať a spustím tu alarm, hasičský alarm, či čo to je, že tu bude všetko mokré. Asi to spravím. Hej, vyjde to, takže keď to vyjde, tak to vyjde. Keď to nevyjde, tak to vyjde. Chápeš?
No a táto posledná séria na týchto jednoručkách to bolo také, že už posledné opakovanie ledva. Dobre, síce len 32 kg, ale kto ide 5 sérií na doplnkový cvik? Jedine chorí ľudia. Ale tak čo už musím? To, čo je v pláne, to musím odcvičiť. A potom, keď dokončím, no tak potom si nastavím podľa seba. A uvidíme na konci, že aké budú výsledky. Ale je to také, že keby kardio cvičím. 28 sérií, 48 opakovaní a ešte čo? A ešte taká ľahšia váha. Dobre, veď. Dobre, však dobre, no, však hej, no, však no. Však hej, no, však no. Akože ľudia, nie som veľmi spokojný s tou váhou, čo idem pracovnú sériu. Cítim sa keby oni, že dôchodca cvičí. No, aký budem dôchodca, tak isto budem viac dávať na ramena, jak 35 kg. To neexistuje. No ale dobre. Nemôžeme pičovať, lebo čo? Lebo treba ísť podľa plánu. Keď nejdeš podľa plánu, tak nebudeš mať. Čo? Nebudeš mať? Áno, to. Takže, aby ste vedeli, treba. Очень тепло, и только рядом с тобой я забывал обо всем. Верните модуль любовь, десяток искаришь глаз. И если плачешь ты, то давайте прямо сейчас. Верните модуль любовь, где было очень тепло, и только рядом с тобой я забывал обо всем. Верните модуль любовь, десяток искаришь глаз. И если плачешь ты, то давайте прямо сейчас. Очень устал в одной из квартир. Частичку себя я тебе подарил. Все растерял, нет больше сил. Циклом скучил, невыносим. Бьет в мой пузаной эмоциональный. Не зная, что сейчас со мной. Если б знала ты, как страдаю я, никогда бы не оставила меня. Да будет дождь, ты останешься, а я останусь даже если дождя не будет. Среди кромешной тьмы холод и
эту любовь, где было очень тепло, и только рядом с тобой я забывал обо всем. Верните эту любовь, десяток искать глаз, и если плачешь ты, то давайте прямо сейчас. Верните эту любовь, где было очень тепло, и только рядом с тобой. No ľudia, že cvičenie dobre dopadlo. Jak to je na piču? No chlapci, cvičenie dobre dopadlo. Jedine to mi vadilo, že 850 ľudí tam bolo. Ja idem prvýkrát natáčať. 550 ľudí. Nevedel som, že že čo. Tréning vybavený, hotový. Dobre bolo. Pozeral som si video, čo som na konci tréningu natáčal. Hlavu mi nevidno, ale tak čo už. To není dôležité, aby ste videli. Prvýkrát som natáčal a hneď tam muselo byť 14 000 ľudí, čo som bol taký, že chápeš? To mi vadilo. Ale tak postupom času to bude lepšie. Hej, zvyknem si nejako. A povedal som si, že budem toto robiť, aj keď ma bude niekto pozerať, aj keď ma bude pozerať nikto. Proste, keď to pomôže aj 3 ľuďom, alebo neviem komu, tak prečo by som to nerobil? Budem to robiť. Však čo budem gej, že zdám sa? Čo som gejušo? Gejulo? Čo? Povedz. Tej reklamy mi tu vyskakujú. Niekto sa môže spýtať, že prečo by si mal príklad brať odo mňa v cvičení a tak. Prečo by mal počúvať? No, odkedy som začal cvičiť, tak cvičím len doma. No teraz už nie, no. Ale cvičieval som doma od začiatku. A podarilo sa mi za 4 až neviem ani koľko cvičím tých koksov. Ale dajme tomu 4 až 5 rokov sa mi podarilo dostať z váhy 62-3 kg na 96 kg naturálne. Áno, naturálne. A dovolím si povedať, že väčšina tej hmoty, čo som nabral, sú akože svaly, minimum tuku. Ale to tým chcem povedať, že proste cvičil som si doma, cvičil som si len kalisteniku, zhyby so záťažou a dipy, čo sú kliky na bradlách, tiež so záťažou. No a ešte s veľkou tyčou drepy. To je všetko. Poznáte niekoho, čo proste cvičí doma a za 4 až 5 rokov nabral 30 dačo kil na skoro úplne všetko svalovej hmote? No ja hej, ale to vám nepoviem, že koho. Nepoznám ho osobne, ale tak čo už. No, je málo proste ľudí takých, čo sa im niečo takéto podarí doma. Čiže za to by ste si mali proste niečo brať odo mňa. Nehovorím, že berte si, tak robte si, čo chcete, len hovorím, že mohli by ste dobre spraviť, keby si berete nejaký príklad odo mňa. No a potom ešte od novembra som začal chodiť do posilky. No a zase reklamy tam dá tento Geco. Čo som chcel? No, že som retardovaný. Ja som retardovaný. Čo som chcel? No, ja som postihnutý. No chlapci, toto je v piči. Čo som? Ináč ja mám chorobu nejakú, pozri, ja som hneď zabudol skleróza, či čo to je. No že proste, hej, od novembra som začal cvičiť po silke, teraz je február a z 88 kg
až 90 kg, tak mi to skákalo hore-dole. Som sa dostal na 96 na lačno. 98 mám večer, keď idem spať. Čiže myslím si, že tam je ešte veľký potenciál na posúvanie, čo sa týka aj formy a čo sa týka aj sily. Takže zbadáme, že čo. No a ešte, aby som netrepal len kokotiny, tak čo také múdre by som vám povedal, nejakú múdrosť. Pozri, už nemám takú. Takto, keď som takú tučná papula, pozri. 96 kg to nie je len tak. No dobre, čo som chcel? Že nejakú múdrosť. No, jak by som to povedal? Čo ti má byť súdené, to ťa proste, to dostaneš a to ťa stretne bez toho, aby si musel meniť svoj charakter kvôli druhým ľuďom alebo kvôli druhým veciam. Áno. Čiže dajme tomu, že proste máš nejakých kamarátov a na niečo ťa nahovárajú alebo niečo proste ti hovoria, že máš robiť inak, ako robíš, ale ty to cítiš vnútri, v sebe to cítiš, že to je pičovina a že by si to nemal robiť. Ale spravíš aj tak to, čo ti radia kamaráti a ja som to tiež veľakrát spravil a potom som zistil, že to je pičovina a že mám veriť sebe a to, čo ja cítim, je najlepšie pre mňa. Toto budeš robiť. Sice možno prídeš o kamarátov, alebo ja neviem, ak sú normálni, tak neprídeš o nich. Ak sú priebaní, no tak povedia, že si priebaný. A pozri sa, zase sa mi to vyplo. Druhý prípad môže byť, že napríklad frajerka od teba niečo chce, ale ty si není s tým stotožnený a nechceš proste sa meniť kvôli nej. Aj dobre, ľúbiš ju, aj čo ja viem čo, aj neviem čo, ľúbiš ju, jak neviem kokot, ale ty si uvedom, že frajerka, takto zvojím, že frajerka by tu nebola s tebou, aj keby si pod mostom, žebrák, bez peňazí, a keby nemáš nič, nikoho a nič. Chápeš? Kto tu bude s tebou, keď proste si takto na tom zle? Jedine tvoja mama, otec a možno, ak máš nejakých kamarátov, ktorí sú akože fakt normálni, čo není, že možno ani dvoch nemáš takých, jedného max, dvoch. Keď máš dvoch, tak už si môžeš zagratulovať. No ale proste vyjebe sa na teba, jej to je jedno, ona ide za lepším, lebo nechcem strácať čas takýmto chlapcom, tak nestrácaj. Chápeš čo? Proste nemeň sa kvôli niekomu, komu sa to nepáči. Rob to, čo cítiš vnútri a vieš ako. Jeb na ľudí. A to si nemyslíte, že som vymyslel teraz z hlavy, že som taký to klamíkve. To som si predpripravil. Čo si myslíte, že čo som ja tu? Bill Gates alebo čo? Vieš. No. Takže tým, ktorí to dopozerali a pozreli si vôbec klikli na toto video, tak ďakujem a za chvíľu bude nové video. Neviem ešte, že čo, no však jasné, že o cvičení, ale potom budú prichádzať postupne aj iné témy, iné videá. Nebude to len o cvičení, aby ste si mysleli, že som čistý feťák. No a tak, to som chcel. No, takže vidíme sa ľudia, majte sa a nerobte zbytočné na silu veci. Skoro som nadával, ale tak nemôžem až toľko. Lebo nepôjdem do neba. Alebo keď budem nadávať, tak ma zabijú. To nemôžeš nadávať, to si pohán potom. No dobre, chlapci. Majte sa všetci, jak sa vraví. Čaute.